Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, akú hodnotu má ľudský život? Alebo konkrétne, akú hodnotu má ten tvoj život? Je hodnota ľudského života otázka morálna, etická, filozofická alebo ekonomická? Existuje viac ako 100 analýz, ktoré sa na základe rôznych kritérií snažili odhadnúť hodnotu ľudského života. Americký úrad pre manažment a rozpočet napokon vyčíslil hodnotu ľudského života na neuveriteľných 7 až 9 miliónov dolárov. Mňa osobne zaujala jedna vedecká práca, ktorej autori si kladú zaujímavé otázky. Pýtajú sa, že ak ľudský život má hodnotu okolo 8 miliónov dolárov, akú hodnotu by mal mať ten budúci život? A tiež sa pýtajú, že ak politické rozhodnutia ohrozujú budúce generácie, ako by sme mali postupovať a koľko by sme mali zaplatiť, aby sme zabránili miliardám úmrtí. My sme šancu na život dostali. A tak buďme veľkorysí a dajme túto šancu aj iným. Pretože právo jedného končí tam, kde začína právo toho druhého. A tým je aj právo, ústavné právo, počatého dieťatka na život. Dňa 22. septembra 2024 sa koná v Košiciach Národný pochod za život. Srdečne vás naň pozývame. A prečo? Pretože na každom ľudskom živote, aj tom tvojom, záleží.